drahí kňazi, reálne sestry, drahí bratia a sestry, milé deti, milá mládež, vy domáci pútnici, ktorí ste prišli tak doprevádzajúc našu pútničku, svätú Teresku, ako zvykneme nazývať. Predvečer, keď si pripomíname zajtra nedožité narodeniny pána biskupa Fila, 76 rokov by sa bol dožil. Ale celá diecéza zároveň zajtra si pripomína 240 rokov od svojho založenia. A tak vás všetkých v tejto chvíli nielen vítam, ale považujem za gratulantov k tejto našej slávnosti a k tomuto nášmu výročiu a mať medzi sebou ešte aj takú vznešenú gratulantku, ako je zo spolu svätá Tereska Ježišková, takto veľmi ďakujeme Pánu Bohu za tento dar a za jej gratuláciu. A prichádza k nám z dážďou rúží, svetica s rúžami, otvára srdce nás všetkých. A tak my chceme byť práve tými, ktorí chcú v plnej miere prijímať tie milosti, ktoré Boh má pre nás pripravené i na jej príhovor. A tak úmysly vás všetkých, úmysly celej diecézy, predovšetkým úmysel za duchovné a kňazské povolania našej diecézy a za prehlbenie duchovného života, ako aj za hlboké prežívanie roka milosrdenstva spolu s vašimi úmyslami dokladne na tento oltár. Uznajme svoje hriechy a vyznáva všemohúceho Modlí sa
Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Tešte sa z Jeruzalému, jasajte v ňom všetci, čo ho milujete. Radujte sa s ním všetci, čo si ho milujete. Sajte do sípa skrz jeho útichy a chuťte s rozkošou skrz jeho slávy. Lebo tak hovorí Pán, hľa, obrátim k nemu pokoj ako vieku, ako rozhodnený potok slávy národov. Budete sa náručí lásky nosiť a na kolenu láskať. A ako keď niekoho utešuje veľká, tak vás je poteší, v Jeruzaleme nájdete útechu. Až to uvidíte, zaraduje sa vám srdce a vaše kosti ožijú ako svieža tráva. Pánova ruka sa ukáže jeho služobníkom na svojho služobníkov. Počuli sme Božie slovo. Pána s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša.
postavil pomedzi nich a povedal: Veru hovorím vám, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevôjdete do nebeského kráľovstva. Kto sa teda poníži ako toto dieťa, ten je najväčší v nebeskom kráľovstve. A kto príjme jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa príjma. Počuli sme slovo Pánovu. A my
Svetica, má také veľmi silné slova adresované celému svetu. Budem vám milovať na celom svete. No ale keď umiera, ani ľudia vieš pohľadne. Zomiera o veľkej tichosti, skromnosti. Tá, ktorá mala len 24 rokov, ktorá nevytiahla od 15 rokov vedy z kláštora, tá sa stáva tak veľkou sveticou. Prečo? Aj slova Krištofa Evanjelia nám dávajú odpoveď nielen na otázku, prečo ona sa stala takou veľkou, ale dostávame mnohé odpovede aj na problémy súčasnej doby. Ona bola pokorná, skromná a Pánu Bohu neustále sa usilovala vyhovieť každej jeho požiadavke. Bola, dá sa povedať, naplnená slovami Pána Ježiša: mojím pokrmom je plniť Otcovú vôľu. A keď sa raz odvoláva na to, že bude milovaná na celom svete a že ju raz bude Pán Boh počúvať v nebi a ona bude volána celému svetu z neba, odvoláva sa na to, že vždy chcela plniť to, čo chcel od nej Pán. A hľadala neustále o svojej pokore vôľu Božiu. To je odpoveď do našich hradov, kňazov, sestier, všetkých Bohu zasvetených, ale každého človeka. A teraz, keď vrcholí, keď končí pomaly rok zasveteného života, ostávajú práve na toto odpoveď. Či presadzovať neustále svoju vôľu, svoje myšlienky, svoje zámery, niekedy až tvrdohlavosť, alebo jednoducho neustále hľadať až v takom pokorení a zabudnutí vôľu Božiu. Pán Boh vám dá alebo tam. Chce vám postaviť tam alebo tam, chce so mnou robiť to alebo tam. Nie, ja mám svoje. A viem si získať médiá, televíziu, rozhlas, časopisy. A jednoducho budem neustále prezentovať slovo. Jej príklad hovorí, dá sa povedať, o totálnej tichosti a záležitosti. A veľkou sa stáva až po smrti. Až keď prechádzajú, prejde niekoľko rokov. Ale odrazu takí pápeži ako Pius XI a XII v nej vidia obrovskú sveticu v tejto jednotnej. Pius XI hovorí, to je slovo Božie pre 20. storočie. A Pius XII hovorí, že je najväčšou mimochodkyňou svojho času. A knihy o rúžiach, o milostiach, o vypočutých prosbách, tie vypočuté prosby pomaly narastajú tie knihy, ktoré sú zaznamenané vypočuté prosby na jej príklad. Ja som len vďačný mojim rodičom, že sme tú knižku Svetica s dušami mali doma. A takmer každý súrodenec sme ju niekoľkokrát
a pevný spáš. A my by sme chceli veľakrát tak veľa toho, namiesto toho, aby to zdúchodnenie v našom vnútri, aby toto dnes. A tak keď ona je tu dnes, a my sme prišli so svojimi prosbami a účbami, vyslovil som už prosbu diecéz za duchovné povolanie, za kňazské povolanie, za prehlbenie života viery našej diecézy, za prežívaný rok milosrdenstva, my sme ho dobre využili. Ale ste prichádzate sem, každý jeden so svojou prosbou. A povedal som, a to opakujem, dávam to tejto svätej loži na oltár ako náš spoločný úsek. A nebojme sa prosiť. Nebojme sa odvolávať takisto na slová Pána Ježiša, poďte a odpojať, proste a ostane. Spomeňme si, počas týchto dní sme Samuelovej knihe čítali o Anne, žene Elkána, ktorá prichádza prosiť, plakať do Božieho chrámu, daj mi syna. A Boh otvára svoju milostivú náruč a vypočuje jej prosbu. Sledujeme mnohé prípady z Evanjelia, keď prichádzajú ľudia chvorí, postihnutí, s mnohými